13. kapitola. Narodenie Samsona. Izraeliti potom znova páchali, čo sa nepáčilo Hospodinovi, takže Hospodin ich vydal do rúk Filištíncov na 40 rokov. Bol istý muž z Coreji, z rodu Dánovcov, menom Manoach. Jeho žena bola neplodná a nerodila. Hospodinov anjel sa zjavil žene a povedal: pozri, si neplodná, nerodila si, no predsa počneš a porodíš syna. Preto dávaj pozor, nepi víno ani nejaký opojný nápoj a nejedz nič nečisté, veď počneš a porodíš syna. Jeho hlavy sa britva nesmie dotknúť. Chlapec bude Božím zasvetencom od života matky. On začne vyslobodzovať Izrael z rúk Filištíncov. Žena to šla oznámiť svojmu mužovi. Povedala: prišiel ku mne Boží muž. Vyzeral ako Boží anjel a vzbudzoval bázeň. Neopýtala som sa ho, odkiaľ je, a on mi nepovedal svoje meno. Povedal mi však: počneš a porodíš syna, preto nepi víno ani iný opojný nápoj a nejedz nič nečisté. Chlapec bude Božím zasvetencom od svojho narodenia až do smrti. Manoach sa modlil k Hospodinovi: Pane, prosím, nech ten Boží muž, ktorého si poslal, príde ešte raz k nám. Nech nás poučí, ako máme zaobchádzať s chlapcom, ktorý sa má narodiť. Hospodin splnil Manoáchovú prosbu. Hospodinov anjel prišiel ešte raz k žene, keď sedela na poli a jej muž Manoach nebol s ňou. Žena bežala oznámiť to svojmu mužovi. Povedala mu: zjavil sa mi ten muž, čo onoho dňa prišiel ku mne. Manoach vstal, šiel za svojou ženou, prišiel k tomu mužovi a opýtal sa ho: ty si ten muž, ktorý oslovil túto ženu? Ten mu odvetil: som. Manoach sa opýtal: keď sa splní tvoje slovo, ako má byť chlapec vychovávaný a čo má robiť? Anjel Hospodina odpovedal Manoachovi: nech sa žena chráni všetkého, na čo som ju upomínal. Nech nepije nič, čo pochádza z viničného kmeňa, nech nepije víno ani opojný nápoj, nech nie je nič nečisté, nech dodržiava všetko, čo som jej prikázal. Manoach povedal Hospodinovmu anjelovi: chceli by sme ťa zdržať a pripraviť ti kozľa. Hospodinov anjel však Manoachovi odpovedal: keby si ma aj zdržal, nejedol by som z tvojho jedla. No ak pripravíš spaľovanú obetu Hospodinovi, prines ju. Manoach totiž nevedel, že je to Hospodinov anjel, preto sa spýtal Hospodinovho anjela: ako sa voláš? Keď sa tvoje slová splnia, chceli by sme ti prejaviť poctu. Hospodinov anjel mu odpovedal: prečo sa pýtaš na moje meno? Je tajomné. Manoach vzal kozľa i pokrmovú obetu a obetoval to na skale Hospodinovi, ktorý pred Manoachom a jeho ženou urobil predivnú vec. Keď plameň z oltára vystupoval k nebu, vzniesol sa Hospodinov anjel v plameni oltára hore. Pri pohľade na to Manoach a jeho žena padli tvárou na zem. Hospodinov anjel sa Manoachovi ani jeho žene už nikdy nezjavil. Vtedy si Manoach uvedomil, že to bol Hospodinov anjel. Manoach povedal svojej žene: určite zomrieme, lebo sme videli Boha. Jeho žena mu však povedala: keby nás Hospodin hodlal zabiť, nebol by prijal od nás ani spaľovanú, ani pokrmovú obetu. Nebol by nám to všetko ukázal, ani by nám teraz nebol niečo také oznámil. Žena porodila syna a dala mu meno Samson. Chlapec rástol a Hospodin ho požehnával. Hospodinov duch začal v ňom pôsobiť v tábore Dánovcov medzi Coreou a Eštaolom.
14. kapitola. Samsonova svadba. Samson zišiel do Timny a tam sa zahľadel do jednej z filištínskych dcér. Keď sa vrátil domov, oznámil svojmu otcovi a matke: v Timne som videl jednu z filištínskych dcér, tu mi teda vezmite za ženu. Otec a matka ho prehovárali: nie je jazda medzi dcérami tvojich bratov a v celom tvojom ľude žena, že si chceš vziať ženu spomedzi neobrezaných filištíncov? Samson však otcovi odvetil: túto mi vezmi, lebo ona sa mi páči. Jeho otec a matka nevedeli, že to pochádza od Hospodina, ktorý hľadá zámienku proti filištíncom. V tom čase totiž filištínci vládli nad Izraelom. Samson zišiel s otcom i matkou do Timny. Keď prichádzali k viniciam Timny, náhle proti ním vyskočil mladý revúci lev. Hospodinov duch ovládol Samsona a on holými rukami roztrhol leva ako kozľa. Otcovi ani matke nepovedal, čo vykonal. Potom zišiel dolu, pozhováral sa s tou ženou, čo sa mu páčila. Keď si ju po nejakom čase šiel vziať za ženu, odbočil z cesty, aby sa podíval na mŕtvého leva. V tele leva bol roj včiel a med. Vzal do ruky plást medu a cestou z neho jedol. Prišiel k otcovi i matke a dal jesť aj im. Nepovedal im však, že plást medu vybral z mŕtvého leva. Jeho otec potom zišiel k tej žene a Samson tam usporiadal hostinu, ako robievali mládenci. Keď ho uvideli, vybrali mu 30 družbov, aby boli s ním. Samson im povedal: dám vám hádanku. Ak mi ju rozlúštite za 7 dní, dám vám 30 košiel a 30 sviatočných šiat. Ak mi ju však nedokážete rozlúštiť, tých 30 košiel a 30 sviatočných šiat mi dáte vy. Povedali mu: povedz nám tú hádanku, chceme ju počuť. On im povedal: z pažravca vyšiel pokrm a zo siláka vyšla sladkosť. Hádanku nevedeli rozlúštiť ani za 3 dni. Na 4. deň naliehali na Samsonovu ženu: prehovor svojho muža, aby nám prezradil hádanku. Ak nie, spálime ťa aj s domom tvojho otca. Potom Samsonova žena s plačom pred ním vravela: ty ma len nenávidíš a nemiluješ ma. Mojim súkmeňovcom si dal hádanku a mne si ju neprezradil. Samson jej povedal: veru, to som neprezradil ani otcovi, ani matke. A tebe by som to mal prezradiť? S plačom na neho naliehala až do 7. dňa hostiny. Po toľkom naliehaní jej to na 7. deň prezradil. Ona potom hádanku prezradila svojim súkmeňovcom. Na 7. deň, pred západom slnka, sa ho spýtali muži mesta: čo je sladšie ako med? Čo je mocnejšie ako lev? On im odpovedal: keby ste neboli orali na mojej jalovičke, neboli by ste rozlúštili moju hádanku. Samsona ovládol Hospodinov duch, zostúpil do Aškalónu a zabil tam 30 mužov. Pobral im, čo mali, a sviatočné šaty dal tým, čo rozlúštili hádanku. Rozpálený hnevom odišiel hore do otcovského domu. Samsonovu ženu dali potom jednému z jeho družbou, ktorý bol Samsonovým priateľom. Petnásta kapitola. Samson škodí filištíncom. Neskôr, počas žatvy pšenice, Samson navštívil svoju ženu, priniesol kozľa a povedal: chcem vojsť do izby k svojej žene. Jej otec mu však nedovolil vojsť. Povedal: myslel som si, že si ju znenávidel, a preto som ju dal tvojmu družbovi. Jej mladšia sestra je krajšia ako ona, nech je tvoja na miesto nej. Samson im však odpovedal:
V tomto prípade sa voči filištíncom nepreviním, ak im vykonám niečo zlé. Samson odišiel a pochytal 300 líšok. Potom vzal fakle a líšky pospájal chvostami do dvojíc, takže medzi chvosty každej dvojice pripevnil fakľu. Pozapaľoval fakle a líšky pustil filištíncom do obilia. Takto zapálil nielen snopy v krížoch a obilie na koreni, ale aj vinice a olivové sady. Filištínci sa vypytovali, kto to urobil. Dostali odpoveď: Tymňanov zať Samson, lebo mu vzal ženu a dal ju jeho družbovi. Filištínci vyšli a upálili ju i s otcom. Samson im povedal: Za toto, čo ste vykonali, neprestanem, kým sa vám nevypomstím. Mlátil ich teda rad radom, utrpeli ťažkú porážku. Potom zišiel a býval v skalnej rokline Etám. Filištínci vyšli hore, utáborili sa v Judsku a pripravili sa zaútočiť na Lechy. Muži z Judska sa spýtali: Prečo ste prišli bojovať proti nám? Odpovedali: Vyšli sme spútať Samsona a odplatiť mu to, čo on urobil nám. 3000 mužov z Judska zostúpilo ku skalnej rokline Etám a vyčítalo Samsonovi: Nevieš, že nad nami vládnu filištínci? Čo si nám to vykonal? Odpovedal im: Ako oni urobili mne, tak som ja urobil im. Prišli sme ťa spútať a vydať ťa do rúk filištíncov. Samson im povedal: Prisahajte mi, že vy sami ma nenapadnete. Odpovedali mu: Nenapadneme ťa, len ťa spútame a vydáme ťa do ich rúk, ale určite ťa nechceme usmrtiť. Na toho spútali dvoma novými povrazmi a vytiahli z rokliny. Keď prišiel do Lechy a filištínci mu vyšli v ústrety s bojovým pokrikom, zrazu ho prenikol Hospodinov duch a povrazy na jeho ramenách boli ako ohňom opálené ľanové vlákna a putá na jeho rukách povolili. Našiel čerstvú osliu čeľusť, vystrel ruku, uchopil čeľusť a pobil ňou 1000 mužov. Potom Samson povedal: Čeľusťou zo sla som z nich urobil veľkú hromadu. Čeľusťou zo sla som pobil 1000 mužov. Keď dohovoril, čeľusť z ruky ďaleko odhodil. Preto nazvali to miesto Rámat Lechy. Veľmi vysmednutý volal k Hospodinovi: Ty si viedol svojho služobníka k tomuto veľkému vyslobodeniu a teraz musím zomrieť smedom a padnúť do rúk neobrezancov. Vtedy Boh roztvoril priahlbeň v Lechy, z ktorej vystrekla voda. Keď sa z nej napil, pokrial a ožil. Preto prameňu, ktorý je v Lechy dodnes, dal meno En Kore. Samson spravoval Izrael za čias filištíncov 20 rokov. Šestnásta kapitola. Únik z moci filištíncov. Keď raz prišiel Samson do Gazy a uvidel tam neviestku, vošiel k nej. Len čo obyvatelia Gazy počuli: Samson prišiel sem, zbehli sa a pri mestskej bráne celú noc na neho striehli a až do svitania ticho vyčkávali. Povedali: Na úsvite ho zabijeme. Samson ležal do polnoci. O polnoci vstal, chytil vráta mestskej brány s verajami a závorou, vzal to na plecia a vyniesol na temeno vrchu smerom k Hebronu. Samson a Delila. Potom sa v údolí Sorek zalúbil do ženy menom Delila. Na to prišli k nej filištínske kniežatá a povedali jej: Snaž sa ho zvábiť a vyzvedieť, odkiaľ má svoju veľkú silu a ako by sme ho mohli premôcť, spútať a ovládnuť. Potom ti každý z nás dá 1100 šeklov striebra.
Delila naliehala na Samsona. Povedz mi, v čom je tvoja veľká sila a čím ťa treba zviazať, aby ťa ovládli? Samson jej povedal, ak ma poviažu s 7 čerstvými, ešte nevyschnutými lukovými tetivami, zoslabnem a budem ako ktokoľvek iný. Filištínske kniežatá jej doniesli 7 čerstvých, ešte nevyschnutých lukových tetív a ona ho nimi poviazala. Niekoľkí muži striehli v jej komore. Vtedy skríkla, Samson, Filištínci idú na teba. On však roztrhol tetivy, ako sa trhá niť z kúdele, keď sa jej dotkne plameň, a tajomstvo jeho sily zostalo neodhalené. Vtedy Delila povedala Samsonovi, lúhal si mi a oklamal si ma. Teraz mi prezrať, čím ťa možno spútať. On jej odvetil, ak ma poviažu novými povrazmi, ktoré neboli dosiaľ použité pri práci, zoslabnem a budem ako ktokoľvek iný. Na to Delila vzala nové povrazy, spútala ho nimi a zvolala, Samson, Filištínci idú na teba. Zatiaľ v komore na neho striehli. On však postrhával povrazy z ramien a konite. Delila vyčítala Samsonovi. Až dosiaľ si ma podvádzal a lúhal si mi. Prezraď mi, čím ťa možno spútať. Odpovedal jej, ak spletieš 7 vrkočov z mojej hlavy s osnovou a upevníš ich kolíkom, oslabnem a budem ako ktokoľvek iný. Vtedy ho uspala, splietla 7 vrkočov z jeho vlasov s osnovou a upevnila kolíkom. Potom zvolala na ňo. Samson, Filištínci idú na teba. On sa prebudil zo spánku a vytrhol kolík s tkáčským člnkom i s osnovou. Delila mu dohovárala. Ako môžeš povedať milujem ťa, keď tvoje srdce nie je pri mne? Už 3 si ma podviedol a neprezradil si mi, v čom je tvoja veľká sila. Keď ho celé dni trápila svojimi rečami a naliehala na neho, že bol na smrť unavený, otvoril jej svoje srdce a povedal jej, mojej hlavy sa dosiaľ britva nedotkla, lebo od života matky som Božím zasvetencom. Keby ma ostrihali, sila by ma opustila a bol by som slabý ako ktokoľvek iný. Delila videla, že jej úplne otvoril srdce. Filištínskym kniežatám odkázala, teraz už poďte, lebo mi úplne otvoril srdce. Filištínske kniežatá prišli a priniesli aj striebro. Ona ho uspala vo svojom lone a zavolala jedného muža, ktorý mu ostrihal 7 vrkočov na hlave. Samson začal slabnúť a sila ho opustila. Vtedy zvolala, Samson, Filištínci idú na teba. Keď sa prebudil, pomyslel si, ako vždy dosiaľ, aj teraz zhodím ich putá. Nevedel však, že Hospodin odstúpil od neho. Filištínci ho chytili, vypichli mu oči a odviedli ho do Gazy. Tam ho spútali bronzovými okovami. Vo väzení musel mlieť. Vlasy na hlave mu však po ostrihaní začali znova rásť. Samsonova pomsta a smrť. Filištínske kniežatá sa zhromaždili, aby priniesli veľkú obetu na počesť svojho boha Dagóna a oddali sa zábave. Vraveli, náš boh nám vydal do rúk nášho nepriateľa Samsona. Keď ľud uvidel Samsona, oslavoval svojho boha a volal, náš boh nám vydal do rúk nášho nepriateľa, ktorý pustošil našu krajinu a pobil mnoho našich ľudí. Keď sa rozveselili, zvolali. Doveďte Samsona, aby nás pozabával. Priviedli teda Samsona z väzenia a on ich musel zabávať. Keď ho potom postavili medzi stĺpy, Samson povedal mládencovi, ktorý ho viedol za ruku. Veď ma, aby som sa dotkol stĺpov, na ktorých spočíva dom, a mohol sa o ne oprieť.
Dom bol plný mužov i žien a boli tam všetky filištínske kniežatá. Na streche bolo okolo 3000 mužov a žien, čo hľadeli na zábavu so Samsonom. Vtedy Samson vzýval Hospodina a prosil: Pane, Hospodin, spomeň si na mňa a ešte raz mi daj predošlú silu. Nech sa vypomstím filištíncom aspoň za jedno z mojich očí. Na to Samson pevne objal oba prostredné stĺpy, na ktorých spočívala stavba, jeden pravou a druhý ľavou rukou, a oprel sa o ne. Povedal: Nech zomriem spolu s filištíncami. Celou silou sa oprel a dom spadol na kniežatá i na všetok ľud, čo bol v ňom. Mŕtvych, ktorých usmrtil, keď zomrel, bolo viac ako tých, čo usmrtil zaživa. Jeho bratia so všetkými príbuznými zostúpili, odniesli ho, vrátili sa a pochovali ho medzi Coreou a Eštaolom v hrobe jeho otca Manoacha. Samson spravoval Izrael 20 rokov.